Angelika Oravcová doposiaľ teda hráčka Šamorína, potom ako odišla z Danak Športu, avšak prišla do Košíc už v drese Piešťanských Čajok. Druhý zápas za Piešťany, pokiaľ sa nemýlim, takže po novom roku prestup alebo hosťovanie? Je to prestup a zvolila som to z dôvodu toho, že nejak potrebovala som proste zmenu, cítila som to tak a tak to vyšlo a nevyšlo a proste som tu a som rada za túto zmenu, že sa mi naskytla a môžem hrať za Piešťanské Čajky. Ale začala si dosť nepríjemne dvomi prehrami, ale predsa len tí súperi boli aj pre Piešťany, aj pre teba určite mimoriadne náročné, pretože ste si dali taký trip po palubovkách vlanejších finalistov, či už Ružomberok alebo Good Angels, nič ľahké na úvod, ani pre teba, ani pre družstvo na začiatku nového roka. Určite boli to dva náročné, veľmi náročné zápasy za dva dni, čiže včera v tom Ružomberku, žiaľ Bohu, prehrali sme, ale ideme ďalej, poučili sme sa z tých chýb, čo sme spravili včera a myslím si, že dneska to z našej strany už vyzeralo lepšie. Vyvarovali sme sa tých chýb, čo sme robili včera a trošku nám chýbala bojovnosť v tom prvom počase, ale v druhom si myslím, že sme to už tak nejak, sme sa nahecovali v šatni a už to bolo lepšie. Ale zase v tom druhom polčase nám už možno chýbali aj tie fyzické sily, predsa len dva náročné zápasy v priebehu 24 hodín, klobúk dole pred mladým družstvom Piešťan. No, máte pravdu, sily odišli a teraz nás čakajú ďalšie dva zápasy cez víkend, čiže veľmi náročných 8 dní budeme mať, máme pred sebou, tak ja dúfam, že to zvládneme všetci bez zranenia a bez nejakej újmy. Psychickej alebo fyzickej. Keď hovoríme o fyzickej újme, veľmi také zvláštne privítanie muselo byť v Piešťanoch, alebo to bola rozlúčka so Šamorínom, pretože ono si to fanúšikovia mohli všimnúť a možno to bude vidieť aj teraz. Taká bojovná ozdoba zdobí teraz Angeliku Oravcovú. Bolo to privítanie v Piešťanoch a bolo to od mojej dlhoročnej kamarátky Peti Bardonusovej, s ktorou som aj hrala ako od malička v Košiciach, ale bola to nešťastná náhoda, nepobili sme sa ani nič. A tak to je šport, to je basketbal, no. Kontakt. Škoda, chceli sme za tým hľadať niečo škandálozne, ale asi sa nedá na teraz. Určite nie, určite nie.